Ako už naznačil kolega Vyskupič, voda je pre nás strategicky dôležitá. Veľká časť rómskej populácie na Slovensku je distribuovaná práve v prostredí vidieka. A tam musíme hľadať pre nich uplatnenie, tam musíme vytvárať pre nich pracovné miesta. A kde už inde, ak nie, v spojitosti s pôdou. Preto nezbavujme sa slovenskej pôdy, udržme si ju.